Ivankova, Salesforce a jeho DIY scéne. Vlastne dnes je úplne vhodné tento sa venovať Filipovi, ktorý zostal a toto je na jeho rodinu benefičná, pretože Filip zostal mal ten DIY prístup až na kosť. Pre niekoho možno až úplne fanatický, ale cením si to, že niekto dokázal polku života žiť s takým istým zápalom a nezapredal sa alebo neuhol zo svojich postojov len preto, že by mu to bolo pohodlné. Takže rešpekt. Super, že vás tu bolo málo, kedy hrávame koncerty pre ľudia 30-40. Dobre, teraz nasleduje bojblok Wheels of Fire, Boston Dream. Tí, ktorí sú ortodoxní fans Boiling Point, ktorých je určite veľa. Tento bojblok dávno pôjde poznajú, takže netreba to predstavať. Wheels of Fire o skateboardingu, venovanej Košickej, Spišskej, Trnavskej a hociakej kruh, ktorá tu je teraz. To je mladosť skateboardingu. Ďalší song je Rich Kids, je jednoduchý, kokocký, ale je tak rýchly a krátky, že si aj nevšimnete, že bol, takže všetky akceptovateľné.